Vedeli ste, že rímske koloseum malo v minulosti zaťahovaciu strechu? Koloseum je bez pochyby jednou z najikonickejších starovekých stavieb na planéte. Rím sa v čase kolosea tešil zo stredomorského podnebia, ktoré sa vyznačuje horúcimi a suchými letami, ako aj miernymi a vlhkými zimami. V čase, keď bol Flavio amfiteáter za vlády cisára Tita v roku 80 nášho letopočtu dokončený, boli prepracované pohyblivé látkové strechy samozrejmosťou v divadlách a amfiteátroch po celej ríši. S ohromujúcim inžinierským návrhom prišli rímski experti. Takzvané Velarium Kolosea v Ríme malo hlavnú funkciu poskytovať tieň divákom počas podujatí organizovaných v amfiteátri. Táto obrovská látková markíza sa dala vysunúť alebo stiahnuť vďaka zložitému systému lán a kladiek, čím chránila dav pred slnečnými lúčmi a intenzívnym teplom počas slnečných dní. Plachta bola v tvare prstenca, ktorá pokrývala značnú časť hornej časti kolosea. Na vonkajšom okraji najvyššieho poschodia bolo vstýčených 240 zvislých drevených stožiarov, na ktoré sa dala zdvihnúť obrovská plachta podobná markíze. Fungovala tiež ako ventilačný systém, ktorý zachytával vietor a vytváral vánok pre divákov.